Norma je drevo si kúpila. A toto sú gramy, centimetre. To sú litre. U mňa bola vždycky matematika problém. Nie? To čo si spravila? Tu na už ide do tuhého, toto sa mi až tak nepáči. Nepláč. Je tam niečo domáce? Nie je tam nič domáce. Rolečka. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.